Seklo mi to? Neseklo. By sme dali reklamu na ruskú vodku. Ja nebudú. To destilujeme? Kde si? O, dole. Počkaj. Dozad. Nachádzam sa pri... Poď za mňa, daj, pardon. Aha, tu si. Shaolin. What? Parkour style. Prepáčte za tieto výrazy, ale som prekvapený, ako je schopný táto postava odvážna prežiť neuveriteľný pád z výšky 20 metrov. Idem pozrieť od najmenšieho škrapanca. to. Do trhu. Či tu má čo mení? 10. My God. To sú... Toto prebiehajú nejaké No, tam dražby. môžeš vložiť predmet a je si stále zdobať aký predmet. Čo jasne. Samozrejme za peniaze. Keďže som zabudol ako na to, tak radšej to nechám tak. Počkaj, tuším, mi sa zdalo, že cez túto mapu sa dostaneme do tej mapy. No, sa dostaneme, tej ale mapy. kde sa dostaneme, aby to nebolo ako vo filme Sám doma 3. Že vraj, tade to sa dostanem dole a potom Ja sa tak vás dobil, ako chytal tí tehly do hlavy. Idem. Jak to bolo? Idem Idem k tebe, hore. alebo idem si po teba? Idem hore. Idem za tebou. Ladies Lady Gaga. Počkáme na kvantovú teleportáciu môjho spoločníka. 50%. Takže už si na poli v kvantovom stave. Chápeme? Dá sa tu urobiť nejaká výtržnosť? Skúsime rozkopať túto šipku. Čo by sa robili vytržnosti, ty vytržní? Shaolin. Čo sú tebe ľudia pomyslia? Aha. To budú tí pavúci. Uj. A nie, toto boli iba krysy. Počkaj. Máš nejaký extrémne rýchly pohyb. Choď po tom chodníku stále rovno. Predo mnou. Ideš rovno a nájdeš hovno. Ježiš, čo sú tu Ale za povedal ti, trhovia? že spraví, hádam. 8, 10, dobre, môžeme tam ísť. Dúfam aj ja. Tento Memorial Pond. OK. Vyzerá to tam tak idylicky, ale uvidíme, či takí prívetiví budú aj A teda by tamojší sa parádne nepriatelia. jazdilo. Dirt na bicykli. Začnú nám skákať po hlave. Welcome to Memorial Pond. No. A teraz... Ty vole, on sa volá, že Gita? Gitara. To je jak moja krsna. No, si mne vám spomínam. Gitara asi. No, gitara o hlavu. To mi pripomína jedno video zo včera. No. Nebyl 8 až 10, áno. Ukáž. Pane Košťa. Ukáž, čo sa tu deje. Vylezie a vylezie. Hej, tu je veľká včela. Idem správne, keď prechádzam po Ej, more! Nekúzli. kamennom moste. Lebo ja zakúzli. A buď zle.
Omg. Už. Ja som si zebal zbraň a... Čo? Ej, more! Dík more, železo. A ja som nejak na Jaj, to si není ty, ja som sa tu rozhodol do celej partie. Už tu kráčam hodnú chvíľu a už prechádzam cez druhý taký kamenný most. Nejaký. Vráť sa tam na začiatok a poď pomôcť. Však ma tu zabíjajú? Na začiatok. No, tam ja som tam blízko pri tom. Tam odkiaľ sme. Tak, okej. A ideš. Je tu príliš Boom, headshot. veľká hmla a v kombinácii s mojou nízkou vykresľovacou vzdialenosťou to dodáva mojej hre obrovskú prehľadnosť, až takú, že neviem kde smerujem momentálne. Ale ideš! Nachádzam sa pri soche Tikeres mores. Svetého ľuda. Žere. Nechaj mňa. Prechádzam okolo ďalšej sochy, teraz som na takom voľajakom námestí. Joj. Hlasy. Tu si. Ja už som ťa zazrel. Teda. Takže dáme si teraz doplniť život. Tak. Tento prajer má parádnu tú oživovacú schopnosť. Ej, more. Čože kúzelník proti kúzelníku? No poď sem, mojko. Ideš. Poď sem. Pomôž mi. Au! To bolo veľmi kvalitné. Ovalím. Zabij ho. Nie! Čakaj. To bolo aký dikobraz. No, zabil ma. Dostal si kill. Teraz verme, že sa rýchlo vylieči zo svojich zranení. Čože? Nemám spirit? Oh my god. Mike Spirit, kámo. Doplníme si. Start from the battle, Ja. Jebeme na to. No čo to, jak to sa to vyprávaš? Čože? Nechaj si. Spadli ti peniaze. Ešte, že iba peniaze. No aha. Čo ty vieš, možno ti vypadlo aj niečo iné. Len... Počkaj, ja môžem ísť na teba s lupou? No. Čo mám akože ťa budem skúmať? Čo máš na sebe za vrtulu? A nie, nedá sa mi to, škoda. Iba môžeš byť taký modrý, ale potom už nič. Stav vedľa teba. Aha, tak to nie, to asi... Som to asi zlogal toľko elixírov, že som si nevšimol, že si ho stačí lognúť raz a ideš! No poďme, teraz ťa zabijem. Teraz ťa zabijem. No keď myslíš? No vidíš. Potom ťa zabijú. Kúti. Nie. Netrafil. Ideš. Doplnil som si 40 HP. A je dole. Started from the bottom. Mne sa nejak točí hlava, či čo mám. Omg. Čo robí človek, keď nebde? To bola otázka, ty kokos. Nie, už som padol. Chlapec spadol až na dno, ale znova sa pozviechal. No tento je nejaký extra červený, tak neviem, či je dobrý nápad si na ňo trúfnuť, ale tak... No, dáme ho. Když sme 2 in 1, dvaja maskovaní páchatelia prepadli
nič netušiaceho. Ajajaj, opäť favorite. Iď už! Zelená hudba. Utekaj, to je boss včela. Oh my god. Corny. Oh shit. No tak tuto asi nepochodíme. Ona sa bude stále naháňať, musíš behnúť do portálu. A nie, nemusíš. Popri gite a potom... Poď to, tuto, on ju zabí. Alebo ju pritáhni. Ten ťahni ju zvláči po Bandit. hlave. To čo si ho, šotáhni. Skúsim ju prebiť žalúdom. No, ja si berem toho, tej kapuci. Ja si berem toho, tej kapuci. Slabý bandit. Tak to som zvedavý, či Hej, to naozaj čo taký je? slabý, ako sa zdá. Oh shit. I'm gonna die, oh shit. Dvaja na jedného, to není fér. Trošku som zomrel. Vidíte to není fér, vidíte to. Oh my god. No, najväčší problém je ten, že som zabudol, v čom spočíva tajomstvo energie Shambhaly. Nie! Totižto Nestihol som si doplniť život. zabudol som, ako sa robia kúbo. Strašne skoro si môže mi zebrať celý život. Ja ho dám. Veď on ma raz buchol po hlave a... To čo má? OMG. Zdá sa, že tu naše schopnosti končia. No, mám okolo seba Ja také som zaujímavé dobudujem bublinky. Fúha, aha, ja mám iba 11% HP, ja som sa... Kým ja sa opäť vyliečím z týchto ťažkých zranení, chvíľu to potrvá. A ideme na ňo. Dikeps. Počkaj, ja mám Ja strašne no, málo no, HP, ja počkaj, sa ešte na to necítim. Lanukuje. A na ňo. Ideš! A ja by som si mohol dať nejaký ten lektvar. Tak im pomôž. Asi nedáme, Čo na mňa? Čo? lebo ja mám Ja už nemám skoro nič. 40 HP, tak ja neviem, no.